Ahojte, ja som Veronika a som športový typ. Milujem cyklistiku. Robím aj bežické lyžovanie, v ktorom som reprezentantka Slovenska, špeciál Olympic Slovakia. Idem na svetovú olympiádu a chcem urobiť rázo s mami a trénérke. Peniaze mi pomôžu sa dobre pripraviť a zlepšiť sa, aby som mohla mať nový bicykel. Ďakujem!